Poradíme vám, ako získať 2600 eur. Má to však háčik ani jeden. Musíte si kúpiť ekologické auto a mať to správne zamestnanie. Určite áno, ja som taký zastanca ekológie. Matej pracuje v oblasti financií. Keď sa dozvedel, že mu zamestnávateľ pri kúpe ekologického auta prispieje sumou 2600 eur, neváhal a odhodlal sa ku kúpe. Pekná suma, to vám nikto len tak nedá, tak som si kúpil auto na plyn. Bonus získa len ten, kto odpracuje vo firme minimálne 1 rok. Na špekulantov, ktorí by zhrabli 2600 eur a o pár dní podali výpoveď, však firma nie je pripravená. Je tam potom nejaký limit, keď odíde, že musí vrátiť tie peniaze. Znečistenie ovzdušia má na svedomí aj mestská hromadná doprava. Čiastočné zavedenie autobusov na plyn nič nevyrieši. Magistrát sa vyhovára na zlú finančnú situáciu. Ekologickejšie nebude jazdiť ani ministerstvo životného prostredia. Mesto prijalo rozhodnutie, že v tomto roku nebude realizovať žiadne investičné nákupy. V súčasnej dobe ministerstvo neuvažuje nad modernizáciou vozového parku zakúpením nových hybridných automobilov. Aj bez toho bonusu by som si vyberala vždycky radšej ekologické auto, než nejaké inakšie. Realita je však taká, zrejme ani o rok či dva nebude väčšina aut ekologických. Pre redaktorskú školu Viera Pastorková.